Vyšetrovateľ obvinil podozrivého mladíka, ktorý mal na Nový rok v Michalovciach dobodať 46-ročnú ženu. Bol už na úteku do Českej republiky. Polícia urobila raziu v romskej osade, kde mal podozrivý muž bývať. Tamojší obyvatelia ohavný skutok odsúdili. Zábery nie sú vhodné pre mladistvých a ľudí s citlivou povahou. Kuchynský nož s tričkom bol zabalený od krvi. A od krvi bolo. Mikina tam bola, táto čierna. Takto nám miestni opísali, čo všetko našli policajti v kontajneri vedľa bytu, kde býva podozrivý mladík s matkou a nevlastným otcom. Prišiel domov, povedal, čo sa stalo, a on to zabalil, vyhodil. Ja keby som vedel, že môj syn vrah, tá žiadne priame dôkazy tu nehodím do kontajnera. Nie som až taký sprostý. Syn vraj bol s nimi celú noc doma. To, že ho našli vo vlaku na ceste do Česka, ho neprekvapilo. Stali sme hore, on už doma nebol. A možno išiel za prácu. Čo myslíte, že niekoho zabil a ušiel? Veci, ktoré sa našli v kontajneri, vraj mohol odhodiť aj niekto iný. Nechce veriť, že by ohavný skutok vykonal jeho syn. Teraz dali oblečenie, nezhoduje sa. Všetké jeho oblečenie som videl, nepasuje. Miestni nám ale tvrdili, že mladíka na videozázname spoznali. Vraždu odsúdili, teraz sa obávajú reakcie spoločnosti. Teraz všetko na nás, všetkých Rómov dávajú do jednej kopy. Toto robiť, v živote by sme toto nemysleli, že stále takto toto zrobiť za mňa mlina. Co on teraz robil ten chlapec? A že vraj začal fetovať mesiac dozadu, drogy brala. Polícia zatiaľ o podrobnostiach hovoriť nechce, aby nezmarila ďalšie vyšetrovanie. Policajný prezident je ale presvedčený, že majú dostatok dôveryhodných dôkazov. Chceli sme vyslať signál aj širokej verejnosti, že s vysokou pravdepodobnosťou, blížiacou sa takmer k istote, môžeme v tomto štádiu povedať, že polícia zadržala osobu, ktorá sa toho skutku s vysokou pravdepodobnosťou dopustila. Taký je záver vyšetrovateľa. Obeť a páchateľ sa podľa polície nepoznali. Mladík ženu pravdepodobne napadol pre peniaze, keď videl, že ide od bankomatu. Polícia ho chytila vo vlaku v Žiline, upozornila na neho železničná policajná hliadka. Všimla si ho, ako stojí o samote na vlakovej stanici v Košiciach. Zaujímali sa vraj, či nepotrebuje pomoc. Neskôr zistili, že zodpovedá popisu hľadanej osoby. Z Michaloviec Vladimír Bučko, televízia Markíza.